Čauko ľudia, sme tu pri World of Tanks a chcem ukázať tank Panzer 1C. Výskum je luxusný, dobrý, najlepšia väža má Panzer 30, na bokoch 14 a zozadu 14. Dielo má dvojkové, zásobníkové, je to Top Gun. Průměrná průbojnosť je 33, Goldom 43, průměrné poškození je 8. Maximál, no, čo by sme ešte povedali, najväčšia rýchlosť je, průměrná rýchlosť je 48, dobre, to je všetko. No, čo by sme ešte povedali, má to, ako vidíte, 640 nábojov v zásobníku. Ako vidíte, pozrite sa takto z boku, tak keď ste v hre, tak a ste proti druhému PS1C, tak sa takto k nemu postavte. Oddingáte toho viac, ako keby ste boli iba spredu. Tak a môžeme spustiť bitvu. Ahoj. Tak čauko ľudia, sme späť pri hre World of Tanks. Tak je tu ukázaná bitva z PS1C. Tak môžeme spustiť. Tak môžeme tu vidieť, že tu som urobil menšiu chybu, že som tu našiel na tento oný výbežok, tak sa mi stalo to, že som trošku spadol a zobral som si hapka, poškodil pás. No. To bolo jedna chyba, ale potom som to trošku urobil tak, že som to uhral aj s týmito hapkami. Pozrel som si na tamtú stranu, že aha, je tam PS1C, tak som tam zamieril, že budem tam strieľať. Ono sa na mňa tiež zamierilo, tiež, ako vidíte, bolo to dosť zaujímavá hra. Bolo to dosť zaujímavé, myslel som, že hneď tu skapem, ale náhodou sa mi to podarilo. Tak tu som to, neviem na prečo strieľal. Asi neviem, sa mi zdá, že som mal posledný náboj, ale nevadí. Tak môžeme sa pozrieť, tu pozrieme, ideme do tej ČH, snažil som sa ho dať, ale zobrali mi ju. Tak som cúval kvôli tomu, že keby tam bol ešte nejaký tank, takže by som to oddingol, ale potom som si všimol, neviem už kedy, sa mi zdá, že som si to všimol práve teraz. Práve teraz som si to uvedomil, že tam už nikto není. Tak som otáčal sa. Ja som, že tam je to Panzer 38T, tak som mu to chcel dať, ale nedalo sa. Tak som zamieril, že či sa na to nedá, ale to bola iba vežička, to by som oddingal všetko. Tak videl som, že si s tým poradia, tak som išiel dopredu. Tu som vedel, že tu je medium. Tam, kde skapal ten Panzer 38T, tak vedel som, že tam je aj medium. Tak, ale mi tu skrižilo cestu T46, ale mal hufnicu, ale našťastie som ho dal, ako len náhle otočil dielo. To som mal jedine šťastie. A tu som si všimol T18 pre ňoho na ranu, ak má hufnicu, ale nemal hufnicu. Tak som ju detrakoval a môj spoluhráč Čete ju začal hitovať. Poprosil ma, aby som ju spotol, tak som ju spotol a mal som ju. Tak som ju iba stále detrakoval, lebo viem, že ju neprerazím, tak som ho poprosil, že či by tam nemohol strieľať. No, tri razy vystrelil, jedno z toho netrafila, ale však čo sa dá robiť. Dobre, tak dali sme to a som postupoval, vedel som, že tu je to medium 3. Tak som si sem zašiel, ale dal mi trošku poškozenie, zamieril som si a už som len čakal, kedy vyjde. Bum, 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 bum. Snažil som sa ho čo najviac nahitovať, on mi raz ma trafil, rýchlo som si dal prebíjať
aby to bolo hádam trošku rýchlejšie. Prebíjací čas je 8 sekúnd a nabíjací čas medzi nábojmi je 0,13 sekúnd, takže 13 jednu stotinu necelú. Takže tu som sa snažil ísť dopredu, ale je tu šup 76. Tak som si zašiel, už som čakal, že sa na mňa nepozerá, tak som vyšiel, ale pozeral. Našťastie netrafila a už sa chcel otočiť, ale už som na ňu začal strieľať a bom, kill. Tak som postupoval ďalej. Stále som vedel, že môj kamarát ma stále chráni z tej druhej strany, že on to snajpí. Tu som toho cruisera tak trochu prekvapil a nestiel vystreliť a hneď som ďalej postupoval. Bál som sa, že tam ma niečo dá s týmito hápkami. Videl som, že T82 dala a M2 Medium dal niekoho. Tu som spotol T15, nemecký prémiový tank. Kamoš to dal, alebo neviem, dal ho naslepo. S týmto sme si zaručili bratrov ve zbrani a už som nechcel zomrieť, lebo chceli sme získať toho bratrov ve zbrani. Ja som sa už schovával, čakal som, že na mňa vidie tá T82, ale prekvapilo ma, že on sa išiel schovať niekde sem a ma to dosť prekvapilo a tak som čakal, že čo sa stane, či ešte vtedy vidím, že tam išla. Bál som sa, že ma dá a kamoš vravel, že ešte si ju chce dať, tak som ju rýchlo zabil, lebo už sa na mňa otáčala. No, tak som si vravel, že môže byť ešte aj ten válečník. No čo tak, ale radšej počkam na Panzer 38T. Nevidel som, kde ešte ten M2 Medium. Tak som radšej čakal na ňo, čak by bol na mňa otočený, tak by ma dal a bratrov ve zbraní by som nedostal. Tak čakal som na ňo, trošku to zrýchlím. No už je tu, ešte tu trošku pretočím, hop, a tu si všimnite, že on išiel tam zadom, rozumne. Tak som čakal, kedy príde, viac tak dopredu prejde. No tak som už čakal, že dobre, už sa rozbehne a ideme dopredu. Alebo som ešte chvíľku čakal, váhal som. Teraz som, že ale nedal som si válečníka a koniec bitvy. Tak, zarobil som si ja som mal najväčší damage z celej hry a screeny pridám na koniec videa. Ďakujem za pozornosť a čauko.